Ahojte krásky, v tejto výberke videí pre nosovú ústnu vrásku naučím vás profesionálne techniky masáže tváre, ktoré môžete vykonávať doma s použitím vášho obľúbeného krému alebo oleja. Bude vytvorených 7 videí, ktoré budú postupne doplňovať jedno druhé a bude to ako jeden set na boj s nosovou ústnou vráskou. Každý týždeň bude vychádzať nové video a celkovo bude 7 videí ako taká rutina na 7 dní proti nosovou ústnej vrásky. Ak bojujete s nosovou ústnou vráskou, tak tieto videá sú pre vás. Pretože tento mesiac je hlavne o nosovústnej vráske na Hero a budeme postupne robiť hlboké masáže, ktoré neučím ani v kurzoch, ani na Instagrame, takže poďme na to. Začneme s tým, že nanesieme svoj obľúbený krém a toto je jedna z mála masáží, pri ktorých používam krém, ale túto budeme naozaj potrebovať a začneme túto masáž rozmasírovaním žúvacích svalov. To je veľmi dôležité, ak chceme odstraniť svalové bloky, takže priložte prsty k žúvacím svalom a začnite robiť hlboké premasírovacie pohyby po žúvacích svaloch. Otvoríme ústa a masírujeme kruživými pohybmi. Zapamätajte si vaše pocity, ktoré máte a napíšte mi ich do komentára. Tu sa môžete zdržať 30 sekúnd až 1 minútu alebo až do pocitu uvoľnenia žúvacích svalov. Priložte prsty na nos a pozrite sa, kde máte kostičku. Položte prsty na okraj tejto kostičky, na hranici, kde sa vám nos spája s tvárou a začnite robiť jemné kruživé premasírovacie pohyby po celom nose. S najväčšou pravdepodobnosťou tam začnete pociťovať bolestivé pocity. Práve tie potrebujeme uvoľniť, lebo tam máme napätie. Keďže tento sval sa nám skrácuje smerom hore, potrebujeme ho vystrečovať naspäť. Samozrejme nezmizne to naraz, ale napriek tomu, ak máte napätie, viete, že tam treba pracovať. Tu môžete masírovať 1 minútu alebo kľudne aj 2. Takže začíname od koreňa nosa a pohybujeme sa smerom ku krídelkam nosa. Napíšte do komentárov, čo cítite, či cítite bolesť a na ktorom presne mieste. Teraz urobíme drenážnu techniku a odvedieme tekutinu. Priložíme prsty na miesta, kde sme pracovali a jemne všetko odvádzame smerom ku krídelkám nášho nosa. Teraz urobíme hlboký štip pri krídelkoch nosa. Začneme ho jemne rozhýbávať. Najprv to sa môže zdať ťažké, ale podarí sa to. Robíme to, aby ste uvoľnili napätie a fibrózu, teda zlepenie tkanív. Pokračujte v jemnom rozhýbávaní. Na tomto mieste môžete zostať 30 sekúnd až 1 minútu alebo dovtedy, kým nepocítite mäkkosť ako plastelina. Urobte to z oboch strán po 30-60 sekúnd. Priložte prsty na chrbát nosa a začnite robiť hlboké priamolinárne pohyby po chrbte nosa, čím uvoľnite napätie a zmenšite nosovo-perový vál.
Zastavte sa v oblasti pod lícnou kosťou a v oblasti vedľa nosných dierok a zatlačte tam. Váš prst musí byť pod vašou kosťou. S najväčšou pravdepodobnosťou tam tiež pocítite silné napätie a preto zostaňte v tejto polohe 10 až 15 sekúnd a potom zopakujte to ešte raz. Urobte 5 až 10 opakovaní. Je najlepšie, ak budete tlačiť váhou hlavy na vaše prsty, ako naopak, aby váš krk nespôsoboval oporu. Teraz urobte ťahavé pohyby pod kosťou a všimnite si, že tieto body už nie sú vôbec tak bolestivé ako poprvé, keď ste sa začali do nich stlačiť. Teraz urobíme hlboký štíp v oblasti pri nose a začneme robiť jemné válčeky, pohyby kože smerom nahor k našemu rastu vlasov. Chcem, aby ste urobili 3 až 5 válčekov. Ideme veľmi pomaly, vnímame našu kožu, nechceme ísť na silu, chceme, aby bola rozohriata a aby púšťala nás ten válček urobiť. Snažíme sa prejsť celú zónu, čo znamená, môžem ísť raz trošku nižšie, trošku vyššie, ale celkovo chceme dosiahnuť efekt, aby sme mali pocit, že sme prepracovali celú túto oblasť. Teraz urobíme štíp v oblasti, kde najčastejšie staršie ženy majú ochabnuté tkaniva na dolnej časti tváre a budeme sa posúvať smerom nahor až k lícnej kosti. Tam sa zastavíme a pokračujeme diagonálne po lícnej kosti smerom k línii rastu vlasov a tu urobíme ešte 3 až 5 opakovaní z jednej strany.
Teraz urobíme poslednú liftingovú techniku. Pamätajte si, že vždy liftingové techniky robíme po uvoľnení našich svalov. Položíme takýmto spôsobom naše prščiky a budeme klziť po našej tvári. Ak máme priestor, tak zároveň našimi palcami napríklad môžeme klziť po dvojitej brade a vytvárať zároveň odvodnenie, ale aj taký jemný lifting celej dolnej časti našej tváre. Dnešnú masáž ukončíme takouto ukludňujúcou technikou, zavrieme očka, položíme svoje dlane na našu tvár a necháme našu hlavu úplne spádnuť do našich rúk, dýchame zhlboka. Som veľmi zvedavá, čo teraz cítite, veľmi dúfam, že to je také príjemné prekrvenie našej tváre, uvoľnenie tejto celej oblasti, odstranenie celého stresu, ktorý ste za celý tento deň nazbierali. Toto je len prvý krok z celej 7-dňovej rutiny. V ďalších dňoch sa venujeme hĺbším príčinám nosovo-ústnych rých, ktoré stiahujú tvár nadol. Ak chceš prejsť celú rutinu krok za krokom a uvidieť skutočné zmeny, všetkých 6 ďalších videí zo série Nosovo-ústna vrástka nájdeš na Herohero. Odkaz na program máš v popise pod videom.